Čau. Make it up, bok. Čaute ľudia ľudky. Áno, ľudský je slovo, však ho mám tu, vo svojom slovníku. Ale ak chýba náhodou v tvojom slovníku, mal by si ho tam čo najskôr pridať. Moc ma pravdepodobne asi nepoznáte a myslím, že to je aj zmysel tohto celého videa. Preto je to introduction video, takže preto som sa takto nahodil, takto pekne, to je len kvôli vám a trochu kvôli tomu, že veľa z vás písalo, že som trochu creepy. Dúfal som teda, že keď sa seriózne oblečem, budem aj seriózne pôsobiť. Tak snáď už vás všetkých nedesím. Ako ste si už isto všimli, robím videá so Slažom a trestli mi dvere vzadu, to sa nepočíta. Asi všetci viete, že robím videá so Slažom, ale budem robiť videá aj sám. A keďže sa už pár tých 350 asi subscriberov našlo na mojom channeli, a väčšina z vás, vlastne čo to teraz pozeráte, sú pravdepodobne Slováci, tak som sa rozhodol, že videá budú po anglicky a ak budem robiť vlogy, ak je toto vôbec vlog, že tieto vlogy budem robiť vlastne po slovensky, aby tomu každý rozumel a bude to asi aj jednoduchšie pre mňa takto sa vykladať tu na všetko po slovensky. Neviem, či by som tak rýchlo dokázal rozprávať po anglicky, ale možno aj áno. Možno aj áno. Asi nie. A to by som si musel najprv napísať. Toto video už nejaké príliš dlhé na to, že som vám ešte o sebe absolútne nič nepovedal. Takže, čo by som také povedal? Hlavne o tomto channeli, ani nie tak o sebe. Prečo hovorím? Čo toto je zoznamka, alebo čo? Aj keď... Čak viete. Okay. Na tomto channeli naozaj sa bude dať nájsť všeličo. Budem sa snažiť robiť také tie vtipné veci, na ktorých sa dá zasmiať, ale mám nápad aj na pár serióznych vecí, ktoré pravdepodobne absolútne nebudú vyzerať seriózne, takže sa na nich aj tak asi zasmiete, takže dáme tomu, že to bude proste čisto comedy channel. Šípem ja budem nadávať vo videách. Dosť. Tak to už býva. Inak, aby ste vedeli, toto za mnou je asi najčistejšie, ako kedy vyzerala moja izba. Takže si to vážte, to som si kvôli vám upratal. A všetci bordel je na tejto strane a ten vám radšej ani neukážem. Môžete sa tešiť, že tu uvidíte veľmi veľa dosť randomných vecí, ktoré vám možno nebudú dávať absolútne žiaden zmysel. Toto je môj stojan teraz. A to je ten bordel, o ktorom som hovoril. Ahoj, skriňa. Pringles. Neznašam zoomovanie. Ale tak to už chodí. To je vlastne dosť desivé. Sedím tu sám v byte a rozprávam sa s kamerou. Aha, tak to už proste si youtuber mi chodí. Takže ľudkovia a ľudky, uvidíme sa. Preboha, prečo používam to ľudky, to je tak strašné. Dobre ľudia, tak to je tak dnes odo mňa všetko. Lajkujte, komentujte, ak chcete, kľudne aj odoberajte, alebo subscribeujte, alebo jak už len chcete. A hlavne sa majte pekne a padá mi klávesnica. Čaute sa. I would really appreciate if you'd subscribe or watch the videos and like and comment now. I said no. Right now. Yeah, you missed it.